Euromikulasom. Áno. A ideme sa zesrať. Áno, a ideme hrať Backrooms. Doors. Že Backrooms Doors. Hej, ale jak chcete, tak dajte tu na tomto videu takých 50 lajkov, že? A pôjdeme natočiť Backrooms. Áno, a pôjdeme aj Ikeu. No, môžeme aj to. No. A dneska ideme hrať teda toto Doors. To zabugovalo. Euromikulas, ten sa nám nejako Zabugoval? takže asi tak. A zatiaľ, ako, my sme to teraz, my to hráme v podstate teraz poprvýkrát, že? Nejako sme sa to snažili, akože my sme vôbec teraz nečakali, že čo, ako sa to hrá, hej? Tak sme proste iba chodili, pozreli šuflíky a nejakých 200 niekoľko toho tam mám. Ma to teší, lebo ja to teraz, aha, tu si mám ťa. No a proste nejaké tieto... Poďme sem. A v podstate my s týmto Euromikulas Albonosis, hej? Albonosis. No tak v podstate nie sme iba, my ani nevieme, o čo ide. Proste nič sme nepozerali, žiadne tutoriály, alebo tak, proste hráme to poprvýkrát. A my sme v podstate prvé akoby 2 kola sme iba ako hneď na začiatku sme skúpili. A čakaj, hej, asi si kúpim to flashlight. Nie, to... Aha, ja si kúpim to lighter. A ja si kúpim lighter. Nie, ale budeme mať hento. A poviem ti takto, a poviem vám, že proste hráme to poprvýkrát, nikdy sme to akoby nehrali. Videli sme akorát také videá, čo natáčali youtuberi, ale ja sa dávno, ale hráme to poprvýkrát. A keď ste videli, že mám 2 smrti, a mám 2 smrti kvôli tomu, že hneď na začiatku som skapal. Mám tu. OK, hneď na začiatku som skapal, viete ľudia. Aj s týmto Egogik, my sme dva na začiatku skapali, lebo proste nás niečo zabilo, my sme nešli do nejakej tej skrine, lebo hrali sme to však po prvýkrát akoby, hej. My keď sme to teda hrali, hej, tak toto. Sme hneď skapali. No, to je pravda. A druhýkrát sme sa snažili iba vyberať tie peniaze, aby sme mali na zapalovač a zase sme skapali. My sme to ináč akoby predtým nehrali. No. A teraz to hráme po prvýkrát a na čo sa... Ja mám jackpot, lebo ja som to dostal 100 coinov. A na čo sú tie koiny? Tie sa potom premenia na hentie? Áno, to sa premenia. Dobre. A vieme akorát to, že dvere, že pokiaľ sa dvere... A tu sa bude dobre hľadať, lebo to je ten hotel. A čakajte ľudia, že pokiaľ sa pred vami sami otvoria dvere, tak je to dobré, ale keď ich musíte ručne, je to zlé. A bojím sa, že tu bude taký ten pavúčik. A ja. A teraz ten pavúk. Aha. A oplatí sa tu hlavne tento zapalovač kupovať. Áno. Alebo keď ho nájdeš, tak to je ešte lepšie, kámo. Hej, to je tak, no. Áno, free. A tu bude ten pavúk, ne? A ja to hrám na... To znamená 280 coinov. To už? Aha, pozri sa. Áno, pozeral som. Tam 280 coinov. Hneď takto na začiatok. Hej, ne, ja nechcem ísť pod postel. Kamo. Čakaj, mne to urobilo pred Ja som chvíľou. klikol niekde inde. No tak. Už mám koľko coinov? Ne. Tak? 295. Ja mám 110. 300 mám. 305. Ďalšie koiny, dobre. Nice. Proste teraz vyberáme, akože... Mám kľúč. Aha, našiel som. Dobre, Lucky? to potom bude ku tých dverách, čo tam je teraz videl, aj s mojimi ľuďmi. Takže tak, no. Už mám strašne veľa coinov, kámo. Kámo, ja mám 140, nie. Ja mám 335. A tento, ako sa vlastne ty volás? Euromikulas? Euromikulas, no. A ten Euromikulas len taký, že that's so easy game. No a potom sa hlavne, že posledný. 45. 345. Alebo vieš čo, ja si idem zahrať Fortnite túto na počítači. Kámo, mám. Mňa skoro zabilo oko, pozor, je tam oko. Dalo mi preč životy, polku životov. Kde je to oko? Tu som. Keď sem pôjdeš, tak sa na to nepozeraj, jo? Kde si? Tu som. Tu, halo. Ja za mňu? Aha.
Kde to? Poď, ale môžeš ísť najprv dopredu a pozadu. Nepozeraj, áno. Nepozeraj sa. Aha, a ty si sa pozeral, čakaj. Dole sa pozeraj. Aha, Ja som v tom oku, že? Dobre. aha. To nebolo oko, to bola tvár. Čo oko? Nie, to bola tvár. Ja som videl tvár. Nice. S mojimi ľuďmi. No, a ja mám 155. A ja už mám 370. Čo zase bude tu? Aj tak tu budeme zase lútiť, či čo? Áno. Nie. Aha, ja som práve uhadol dvere. Aha, chod sa oživiť. Daj sa zlieky, tu sú. Tu sú? No. Bez vitamíny. A jak to mám zažrať? Neviem. Aha, mám. A to ti niečo dalo. Dobre, keď nedalo. ďalej? Aha, tu chodí. Mi to dalo speed? Aha, tak to je dobré, čakaj. Poď sa pozrieť do tejto miestnosti. OK. Či tu niečo nie je? Či tu není ten veľkoplast? Nie je nič. Poď, otváraj. Čakaj. Nice. A, What the hell? Videl si to? a sa odtrhla táto. Nespadla táto. No. Dobre. Kamu, prečo ti to však to vyzerá teraz ako posteľ. A fakt. Počkaj, musím nájsť lekárničku. A aspoň máš ten speed. No. To sa ti vie hodiť. Počkaj, keby tam bola lekárnička. No veď veď to. Dobre, musíme ísť do tých dverí. Do akých? No do týchto. Do týchto. Kde si? Tu som v tých dverách. Tu je veľa skrín, tu podľa mňa bude. A? Čo to? Áno, schovaj. Teraz. Jaro, ty si debil. Choď preč. Ja už mám 415 coinov. A teraz. Áno, ide. Ide. Oči. To je taký ten, neviem, jak to volá. Nie, nechoď ešte, lebo on ešte ide. Už. Čakaj. Mám zapík. A ja. Tak ty ho máš teraz zapnutý. Ok, poď. Dobre. Tam bol nejaký pst. Ty sa ho ulákol. Ale ja som nevidel, že kde je. Ja som sa niekde prepadol. Či? Kde? Á, nie. Tu? Či kadiaľ? Nebo ty zde? Nie. Áno, tu. Ja tu čakám pri 15. Keď tadiaľ, to naozaj? Áno. Áno, si tu. Tak už Už mám... je tu lekárnička. Toto vyzerá skoro ako tam... Hej, no tak tuto bude nejaká lekárnička, keď sa tak pozriem. Si zaplnil tá... Kurník, ja mám, že... Oho! 550 jackpot ďalší. Áno, a ja mám 175. A mám 550, kámo. Aha, máme aj kľúče rovno. A už som aj otvoril dvere omylom. Si robíš prdel, to som akože... A zaberaj tie kľúče však. Lebo ti sa to bohľadí. Kde si ale? Tu. Si to neotvoril. Áno, to som ja otvoril. Čo tam je? Zle! Kamo! To sa rovno môžem zabiť. Nie, nezabijaj sa. A keby sme prehrali, no tak prepáčte, že pôjdeme od znova. Aspoň... Aha, lekárnička. Ožil sa. A mám ale iba tak, že trošilinku. Nevadí. Ideš to obetovať za mňa? Kde? Ja ti už si to otvoril? Nie, zaber si kľúče, však s nimi. Ale je... Kamo, čo keď tam bude hento a ma to už úplne zabije. Otvor to ty, lebo nechcem zomrieť. Alebo ja risknem. Nie. Komu mne to nejde. Ale ja som to otvoril? Áno, poď. Sú to správne. Matias, teraz musíš ty za mňa robiť dvere, lebo vieš prečo. Dobre. Nie, to nič. Nič? Mám si to zapík? Áno, poď ty, lebo ja už ho mám skoro minúty. Kaďal. Dopredu. Ale ja sa posuniem.
No je to ťažké. Dobre, poďme. To už bude ten. Nebude. Tak nie. Seklo mi to treba. 590. Zabilo ma to. Sorry. Ideš tu dohrať, alebo bezo mňa? Budem ťa sledovať, ok? Toto mám mŕtvola. Pôjdeme znova, alebo ty to dohráš? Že vieš čo, môžeme ísť odnova. No, Lebo poďme. takto, keď si sám proste, No, tak sa tu proste to je ťažké. ten nuda.